Takže čaute, je tu Cezar TV Show a dnešným hosťom je mladý nádejný futbalista Erik Kover. Nech sa páči. Servus. Čau, čau. Čau. No takže Erik, povedz nám niečo o sebe. Ty sa venuješ profesionálne futbalu. Hrám vysokú ligu. Vysokú ligu? Ne, už sa nevenujem profesionálne. Ne? Ale ako venoval si sa? Venoval, no, dávnejšie. No a niečo o sebe? A o sebe, tak čo asi, no. Chodím na GTH, slávne, kurevské. Slávne si? Ja som Michalovec. No, priamo? Hej. Priamo. No, ďalej môžeš? Ďalej. Priamo, ešte som z Cirva metoda 21. Tak pre dievčatá, pre dievčatá? Hej, no a? Čísielko potom môžeme zavesiť na konci videa. No môžeme, môžeme. Dobre, ideme ďalej, hej. Erik, čo ty a škola? Je pravda, že prepadávaš zo slovenčiny? V tomto pol roku ani nie, ale boli aj také časy. Boli aj také časy. A teraz ako na tom stojíš? Teraz pohoda. Pohoda? Jasne. Keď to uvidí tvoja triedna? Tak bude nerôzna, ale... ale bude pohoda. Hej no. Dobre, je pravda, že ak si na party opúšťaš priestor, dáš pusu na ústa každému zúčastnenému, a nepozeráš sa na pohľavie a vek, si gej? Fuck, ty dám pusu akože tak každému, že proste, že čau, ne? Mám ťa rád všetko. A nie som gej. Proste ti to jedno, či to je chlapec alebo dievča. S chlapcami nedám leasingy. No. Už ty zajebal teraz narýchlo. No ale ako povieš dačo k tomu, že ideš z party domov, hej, odchádzaš z bytu alebo z domu a dáš pusu aj chlapcov. Prejav moje lásky ku kamarátom. Aha, že, ale nie si gej. Som rád, ne, že čau, že čau. Nie si gej. Ne, určite ne. Prečo? A nie, nikdy si nemal sklony k tomu? Fú, ne. Ne? Dobre, ne. Nemal som teda. Ja len sa pýtam, vieš. Však povie. Dostala sa ku mne info, že si mal pohlavný sex s istým dievčaťom počas jej menštruácie a kamarátom si sa chválil, že každý správny rytier má na menší krv. Čo nám na to povieš? No ako nebuď hajzel do prasa, to vážne si toto spravil? Ja musím porozmýšľať, a sa mi zdá, že nie. Jak nie? Nikdy si nešiel na červenú? Ne. Vôbec? A-a. No dobre, no. Kamaráti hovoria za čo iné. Klamu. Písal sa rok 2014, bol dosť divoký. So svojím veľmi dobrým kamarátom Michalom P. ste sa opili a rozdali si to. A to pred zrakom viacerých ľudí, ktorí nám to potvrdili. Čo si pri tom cítil? Nič. Nič som necítil, lebo sa to nestalo, ne? To je bonus. Takže povedal si, ja prv, povedal, že si nič necítil, čiže niečo sa stalo. Však nič sa nestalo práve, že keď som nič necítil. Prvým ako... som pýtal, či som buzerant a som povedal, že nesom, tak jak som s ním mohol jebať, chápeš? No však to sú bežné otázky. Však, ako pohľadne. A s Michalom P, ako môžeme povedať, že Michal Pavúk, ktorého sme mali prvého videí, s ním, ako, jaký máš vzťah? S ním akože kamarátsky veľmi. Iba kamarátsky, hej? No a? Hovoríte si všetko. No jasné, však kamarátsky vzťah. A že sa kerujete, to je pravda? Akože tetovania myslíš? Nie, no odzadu alebo spredu. A... Nie, je to pravda, to je blbosť. To je blbosť. Má na to priateľku, nie? No neviem, tak to robí aj keď má priateľku. Mm-hmm. Dobre. V auguste si naboral otcové auto. Viacerí ľudia ťa videli, ako ideš domov s plačom. Čo sa u vás dialo doma, keďže nasledujúce mesiace ťa nikto nevidel vonku? Akože nič sa nedialo vtedy. Ale ako... Čukol som jedného, no dobre, ale jeho chyba to bola za prvé. A mal si vodicky? No a? Mal si, hej. No však to bolo toto leto. Hej? No. Že ale ako všetko sa vybavilo doma v pohode, hej? No aj to bolo. Nedostal si na piču od osa? Nie, prečo? Nie? Nie, ja sa len pýtam, bo tu mi akože písali, že vraj si dostal kopačku od ocka. Na prsa, hej. No. Ako vy s otcom sa aj bijete, alebo karate kida také? Fú, ne, to až tak ďaleko nezachádzame. Že vôbec, dobre. Takže jedna taká trošku otázočka na teba, ktorá je nepríjemná. Drogy, extáza, povedz nám niečo o skúsenostiach s ňou. S extázou žiaden, s celkovo žiadnou drogou, pokiaľ sa neberá alkohol, vieš. Že alkohol a cigarety?
Cigarety tiež nie? Ne, zásadne. Dobre, že nikdy si to nevyskúšal, ani to nechceš vyskúšať. Čok, vyskúšať som vyskúšal, ale... No, rozmysli si, čo povieš. Však hovorím, že som vyskúšal alkohol a cigarety. Alkohol a cigarety, dobre. Jeden čas si robil dealera, čo si vlastne dealoval. Ako by si opísal to obdobie v živote? Ako si sa vyrovnal so stresom? Dealovať som mal akurát tak cukríky. Nemal som žiaden styk s takými vecami, takže som to nerobil. Vôbec? Vôbec. Nič ani... No, ani to, ani tamto. Ani to, ani tamto. Že vôbec. Ja. Dobre. Máš vzťahyku kleptomanii. Vraj si ukradol peniaze, bol si tam na chate a nemal si na taxi. To je blbosť. Blbosť? No, to sú fámy pojebane. Máme aj očitého svedka, ktorý nám to napísal, že je to pravda. Nie je to pravda. No, nikdy si neukradol nič. Ne. Nič? To nevadí. Aj babka tvoja písala, že si ukradol, ale dobre, to nechajme tak. Inak dostala sa ku mne info, že si dostal trošku menší výprask a preto máš na sebe okuliare. Je to pravda? Mohol by si si ich dať dole na chvíľku? Nemohol. Nemohol? Ne. Bola to nakladačka? Fú, rôzna. Hej? Na hokeji, sme sa pobili. Na hokeji? Mhm. Už je hokej. Tak hrám tak rekreáčne. No a väčšina z Michalovej z ľudí, čo tak môžem aj povedať, ťa berú alebo vidia v tebe El Niño. Je to pravda? Vidia vo mne El Niño? No. Dobre. Že máš taký štýl, také hovorenie. Dobre, keď sa mi páči, tak asi... Takže potom si gej. Idem v jeho smere. Takže si gej. Či nie? Však aj tebe sa páči, mňa pozrie, ak si oblečený. Ako, nepáči sa mi. No, ako dobre, si pekný, hej, mladý, toto všetko. Ne, srandy, no. Ale, no, srandy o typoty, hej. Môžeme prejsť na anketu. Mm-hmm. Sú také trošku otázočky, ale dúfam, že odpovieš. Sandra S. sa vyjadrila, že váš vzťah nemal budúcnosť, lebo si mal dni, keď si mal večierku do 9. a pritom si mal 19 rokov. Tak to ukončila. Čo k tomu povieš? Bolo to úplne naopak. Ona mala večierku do 9. Však hej, mala ešte malo rokov. Hej, a ja povedz mi čo o tej Sandre. Tak nemôžem ti hovoriť, to je súkromné, ja nemôžem. Akože len tak ju opíš, ne? Však ja neviem. Tak je super dievča, čiže na to mám povedať. A už nie ste spolu. Nemám na ňu nič zlaku. Nie ste spolu. No nie sme, nie sme. Ani sa nestretávate? Nie. Boli to? Čo boli? No akože sa už nestretávate. Nie, boli. Ne? Nie, prečo? Že máš v ríti všetko. No a? Tak to má byť. Neprijali ťa na školu GPH, nespravil si tanutovky. Nakoniec si sa tam dostal. Ako si to dokázal? Eliška 4. A. Eliška 4. A? To píše akože do ankety napísané. Ja, no nespravil som tanutovky. Nespravil som. A ako si sa tam dostal? Čo ja viem. Nevieš? Daj, tréner musel ma potlačiť, alebo čo ja neviem. Že vôbec nevieš. Fú, ani nesuším. Sa k tomu nechceš vyjadriť. Môžem sa vyjadriť, ale ne, nechcem, jebna to. Hej, dobre. Ako spomínaš na Sandru? Ešte raz tak, taká otázka. To do ankety píšu ľudia. Teraz na ktorú? Bolo viac? Nie, srandy, ne. Na Snínsku myslíš? Ja neviem, Sandra S. Čak, dobre, Snínska asi. Tak čo ona na ňu myslím? Nijak. Pohoda všetko. Ako na ňu spomínaš? Spomínam. Dobrom. Ja som ti povedal, že dobrom. Že nemajú majú poradí zla. Lebo vraj. Ahojte, vadilo mi, keď som s ním chodila, že má teplé sklony. Môžeš sa. Ahojte, vadilo mi, keď som s ním chodila, že má teplé sklony. Že proste, ja mám teplé sklony? Hej. Nemám teplé sklony. Vôbec? Fú, absolútne. Že nikdy ani by si to nechcel predstaviť ani ne. S chlapcom. Ani náhodou. Nie? Dobre. Takže, Erik, ďakujeme, že si prišiel do nášho videa, s ktorým sme spravili interview. Môžeme prezradiť, milí posluchači, alebo no čo pozeráte, nech to mám povedať, lebo tu Erik ma trošku rozosmiel. Ďalšie video bude so samom Jurčom, bude aj fotka vo videu, takže zajtra alebo v stredu
Uvidíme už podľa toho, aký termín dá on. A dúfam, že nás budete pozerať, sledovať, vnímať a poslúchať. A no tak, uvidíme sa v ďalšom videu. Takže pre Cezar TV Show, Erik Cover, daj si buzera. Dobre, čaute. Servus.